Čaute priatelia, volám sa Martin, je tu piatkový vlog portálu Šport7.sk. Pozrieme sa na najzaujímavejšie prestupové špekulácie dňa. No a samozrejme, top témou je špekulácia týkajúca sa Lionela Messiho a jeho údajného odchodu z Barcelony. Poďme sa teda na to pozrieť. Horúcou témou dňa sú chýry, podľa ktorých sa Lionel Messi rozhodol ukončiť svoje pôsobenie v Barcelone. Stane sa tak málo už po budúcej sezóne, keď mu Katalancov skončí aktuálna zmluva. Informoval o to španielský denník Cadena Cero, ktorého hodnovernosti vám úprimne veľa neviem povedať a preto by som bol nerad, keby ste vnímali túto špekuláciu ako hotovú vec. There is no fire, it was only a simulation. What? Fire, not real, this was merely a training exercise. Táto fama napriek tomu vyvolala veľkú mieru pozornosti zo strany mnohých ďalších médií a dokonca sa k nej aj vyjadril trenér Realu Madrid Zinedine Zidane, ktorý povedal, že by ho Messiho odchod z La Ligy veľmi mrzel, pretože je ikonou tejto súťaže. Za to rešpekt. Pokiaľ ide o dôvod Messiho údajného odchodu z Barcelony, vraj ide o kombináciu viacerých faktorov. Optimálne nemajú byť jednak jeho vzťahy s vedením klubu. Argentínčana tiež mrzia úniky informácií z kabiny, ktoré mali zostať za zatvorenými dverami, či údajne nie je príliš dobrý vzťah s Antoánom Griezmannom. Dosť možné je, že olej do ohňa prilial aj predaj Artura do Juventusu, ktorý bol v kabíne obľúbený a spoluhráčov veľmi mrzel. My by sme však radi k tejto téme doplnili, že Barcelona môže prejsť v lete menšou renesanciou. Blížia sa nové voľby klubového prezidenta a tie sa špekulujú o návrate Xaviho. A tak Messi môže ešte veľa zmeniť na svojom súčasnom názore, ak by boli tieto špekulácie aj pravdivé. Fanúškovia Barcelony by sa preto rozhodne zatiaľ nemali báť a nemali by panikáriť. Robbie Fowler po včerajšej prehre Liverpoolu s Manchesterom City rozdielom 4 gólov vyhlásil, že by bol nesmierne prekvapený, keby sa Jürgen Klopp rozhodol nevyvíjať na prestupovom trhu zvýšenú aktivitu. Tento zápas podľa neho totiž jasne odhalil, že šampión Premier League potrebuje čerstvú krv do kabíny. Bol by som šokovaný, keby pozorne nesledoval prestupový trh. Vieme podobne ako aj hráči, že ak máte ašpiráciu vyhrávať trofeje, musíte podpísať nových hráčov. To, že ste vyhrali Premier League, neznamená, že teraz môžete byť s vašim tímom 100% spokojný. Napredovať musíte neustále, upozornil. Portál Goal.com k slovám legendy The Reds doplnil, že s Liverpoolom sú v poslednej dobe spájane najmä mená ako Jadon Sancho, Kalidou Koulibaly či Thiago Alcantara. Musíme však upozorniť, že zatiaľ ide len o špekulácie médií bez náznakov z oficiálnych zdrojov. Hoci v súvislosti s Alcantarom španielský šport dnes informoval, že Bayern je k jeho predaju na Anfield Road pomerne blízko, no The Reds sa snažia zjednať nižšiu čiastku, než je zo strany Bavorov požadovaných 35 miliónov eur. Dnes sa spečatil veľký prestup, o ktorom sa špekulovalo nesmierne dlho. Leroy Sané sa oficiálne stal hráčom Bayernu Mníchov, s ktorým podpísal 5-ročný kontrakt. Bavori za ňo zaplatili Manchesteru City 45 miliónov eur, pričom ďalšie milióny môžu doplatiť formou bonusov. Zaujímavé je, že ešte pred rokom sa v súvislosti so Sanem hovorilo aj o cene okolo 100 miliónov, no zranenia a ekonomický dopad pandémie koronavírusu túto cenu výrazne skresali. Ďalším transferom, ktorý bol oficiálne potvrdený, je príchod Achrafa Hakimiho z Realu Madrid do Interu Miláno. O tomto prestupe sme vás síce informovali už v predchádzajúcich dňoch, no až teraz bol definitívne potvrdený aj samotným Interom, ktorý o tom napísal včera večer na svojej webovej stránke. 21-ročný nesmierne perspektívny marocký krajný obranca podpísal z Nera Curi kontrakt do 30. júna 2025. Španielský plátok Mundo Deportivo tvrdí, že reálnou možnosťou je odchod Antoána Griezmana z Barcelony. O služby francúzskeho majstra sveta, ktorý prišiel do Barcelony len pred touto sezónou z Atletika Madrid za 130 miliónov eur, sa zaujíma Manchester United. 29-ročný Griezmann zatiaľ nepredvádza v Barcelone také výkony, aké sa od neho očakávali, no mnohí veria, že je len otázkou času, kedy sa adaptuje na nový systém a začne naplňať svoj potenciál. Mundo Deportivo taktiež informovalo, že Xavi súhlasil s návratom do Barcelony, kde sa stane hneď po konci tejto sezóny hlavným kormidelníkom Blaugranas. Súčasný tréner Kataláncov Quique Setién by mal dokončiť túto sezónu, v ktorej podľa všetkého Barcelona už stratila svoju šancu vybojovať majstrovskú trofej v La Lige a následne uvoľní Xavimu miesto. My len upozorňujeme, že žiadne oficiálne zdroje túto famu zatiaľ nepotvrdili. Xavi však nedávno povedal, že sníva o tom, že raz bude trénovať na Camp Nou.
Podľa informácií britského The Sun je Manchester United pripravený poslať stopera Erika Baileyho na ročné hostievanie do španielskej Valencie, pretože v kadri Red Devils mu nevedia zabezpečiť dostatočné zápasové vyťaženie. West Ham United je pripravený kúpiť českého reprezentanta Tomáša Součka natrvalo. 25-ročný stredopoliar aktuálne u kladivárov len hostuje zo Slavie Praha. Prestup by mohlo vyjsť z pokladňu West Hamu na 15 miliónov eur. Chelsea je pripravená už v úvode budúceho týždňa poslať oficiálnu ponuku za talentovaného ofenzívneho stredopoliara Kaja Havertza z Bayeru Leverkusen. Podľa britského Telegrafu sa však cena 21-ročného reprezentanta Nemecka odhaduje na vyše 100 miliónov eur a je otázne, či si to The Blues budú môcť dovoliť. Tak touto zaujímavou prestupovou špekuláciou ukončujem dnešný teda piatkový vlog portálu Sport.sk. Ak sa vám páčila, ak sa vám páči celkovo táto tvorba, sledujte portál Sport.sk na našich sociálnych sieťach, dajte tomuto videu like a zapnite si odber, ak ste tak náhodou stále nespravili. Na víkend máme pre vás pripravenú, sľubovanú elitnú jedenásku Barcelony pre budúcu sezónu. Podľa nášho názoru možno budete niektorými menami aj prekvapení, takže určite sledujte YouTube kanál Sport.sk aj naďalej. Prajem vám pekný víkend, čaute.